Cieľom celoslovenského týždňa vedy a techniky je zvýšiť povedomie, popularizovať a prezentovať novinky, počiarknúť ich význam pre spoločnosť, ako aj vzbudiť záujem. Týždňu dominovalo motto pokroku k pokroku. V rámci týždňa vedy a techniky a organizovaných podujatí, prednášok, workshopov je najväčším prínosom pre študentov najmä to, že môžu sa stretnúť práve s odborníkmi z praxe, čo im môže dať taký nový pohľad na niektoré témy alebo priniesť nové poznatky, ktoré doteraz ešte možno že na tej akademickej pôde neodzneli. Na univerzite zorganizovali viac ako 45 podujatí, na ktorých sa okrem študentov mohla tradične zúčastniť aj široká verejnosť. Najväčšia fakulta ponúkla diskusie a prednášky s odborníkmi na aktuálne témy. Tento rok sme si na Fakulte masmediálnej komunikácie pripravili 4 dni. A máme z pozvaných speakerov, ktorí pôsobia v oblasti marketingu, masmediálnej komunikácie a digitálnych hier. Sú to ľudia napríklad z printových médií, mali sme diskusiu na tému prečo neveríme médiám s šéfredaktorom denníka N Matúšom Kostolným a šéfredaktorom Aktualit Petrom Bárdym. Na Fakulte prírodných vied sa zamerali skôr na odbornú verejnosť. Okrem prednášky s názvom Moje heslo, môj štít, si návštevníci mohli pozrieť učebňu virtuálnej reality. Budeme mať veľmi zaujímavú prednášku, jeden pán poľský, z Poľska, pán doktor, ohľadom umelej inteligencie, nakoľko Fakulta prírodných vied, konkrétne Ústav počítačových technológií a informatiky, spolupracuje na jednom veľkom projekte ohľadom diseminácie umelej inteligencie. Na Fakulte sociálnych vied sa zamerali na interaktívne podujatia. Najväčším lákadlom bola súťaž o výlet do sídla Európskeho parlamentu. A medzi tie najzaujímavejšie môžem spomenúť napríklad offline kolokvium pre študentov, ktorí potrebujú pomôcť s odbornou praxou, ale hlavne je to olympiáda o Európskej únii, ktorá je vlastne takým headlinom toho týždňa vedy a techniky na našej fakulte. Na Univerzite svätých Cyrila a Metoda úspešne nadviazali na svoju tradíciu a prostredníctvom zaujímavých diskusí, prednášok, workshopov a súťaží sa zapojili do jubilejného 20. ročníka týždňa vedy a techniky. Tento event je organizovaný každoročne a ak by ste mali v budúcnosti záujem navštíviť niektorú zo zaujímavých prednášok, treba sledovať web univerzity alebo jej fakult.